značkou BRP pracujeme od roku 2011. Za tie roky sme pomohli stovkám zákazníkom nájsť presne to, čo potrebujú. Či už ide o zábavu, prácu alebo športový výkon. Ahoj, ja som Ivan a venujem sa náhradným dielom a príslušenstvu pre produkty BRP. Či už je to štvorkolka Can-Am, trojkolky Spider alebo vodné skutre Sea-Doo. S dlhoročnou praxou vám vždy rád poradím so správnym výberom príslušenstva pre aktivitu, ktorej sa venujete. Či je to práca v lese, vodné športy alebo poľovníctvo. Čaute, ja som Matúš. Okrem predaja strojov u nás nájdete aj autorizovaný servis, kde vám naši odborne vyškolení mechanici pomôžu so záručnými aj pozáručnými prehliadkami. Počas sezóny pravidelne organizujeme predvádzacie akcie, či už na vode, v teréne alebo na cestách, kde môžete na vlastnej koži zažiť emócie a kvalitu, ktoré ponúkajú stroje BRP. Pre viac informácií nás sledujte na sociálnych sieťach a veľmi sa na vás tešíme. Okrem samotného predaja my stroje aj testujeme a jazdíme na nich. Poďte sa pozrieť s nami na to, ako to vyzerá. Ahojte, vítajte tu u nás na Quadmoto Offroad Day, ktorý usporiadávame vedľa našej predajny, zhruba asi 500 metrov, kde máme svoju vlastnú offroadovú dráhu. Máme tu aktuálne aj nové modely Can-Am Outlander vo verzii G3.